Judy was my first friend. I knew her till I was about 10. We lived in the same apartment, number 103. She always hung around the pool, and I would try to act on her. Se nervie, se nervie. No one was falling for me. Rutko, vidíš, Rutko? Áno. Ani ťa nenehaj vydýchnuť, Helenka. Haj, husičky, haj. Cez zelený, haj. Rožku, chyba zelenej. Ale som ja Drahoš, žiadny Maroš. Nie. Rovno za nosom a si to šlnieme. Odvedá, čo je doplavok pôjde. Mladenie. To je zúfalstvo. Totálne zúfalstvo. Teraz mi je zima! Mladenec, postav sa! To nebude vládať sa postaviť, tak nemám reči. Vydržať ešte, Branko, ešte ja som nie. Si odhalený, že abstinent. Pán Božko nás má rád. Áno. Si aj slnečko zoberieme do karemy. Cililink. Helenka, máme slniečko. Všelijaké kvaltovanie, toľko prohovať a dobrý je. Čo ty tu zase chceš? Rok sa s rokom stretol. Traja králi, tak sa pýtam, čo tu robíme, na čo sme tu, prečo sme tu, kde sme, čo sme, s kým sme, ako sme. Klasika. Dneska je troch králov a krasací sme sa, tak ako sme si zaujedli, že turistika výstup na Kanianský kríž, najvyšší bod Kanianského územia. Takže sme sa vybrali v poste 2, 4, 6, 8, 9. Ja sme tu, no a momentálne sa nachádzame na jednom odpočinkovom mieste, ktoré sa volá Božský hlas, Kanianský kríž, už máme za sebou. Tam nás potešilo aj slniečko, takže teraz už vlastne zostupujeme do Kanianky. Prišli sme peši, žiadne lietadla, výsadok, nič. Ešte aká tam bola otázka, kde sme, čo sme, ako sme. Prečo sme, s kým sme. To sme všetko. A sme tu krasaci a rodinní príslušníci a sympatizanti. 9 kusov som povedal. Áno, 9. A niektorí boli veľmi vytešení, že to v tomto náročnom počasí a teréne dali. Že, Helenka? Nebudeme, akorát som chcel povedať, nemenovať. Ale áno, áno. Ja poukážem. A ja som sa dohočkal, lebo je to studené. Po vojničkom povíjala.
Ako to je ďalej? Poď do školy sa naučiť. Branko, ty si najmladší, ako to je? Ja neviem, Drahoško. Ja som není Mároško. Boha, i celý sa trpliece. No, ďalej. No, už som skončil. Odpočuj to, čo som si nakreslil pre teba. To akože na večné veky? To bude aj o rok čakať pre teba. Hej? A to bude len podmas, to nebude so slovami, hej? Čo to robíš? Oko mi vidíš, vidím. A hýbaj, filmujem. Hej. A to je bez vytrka, hlavu. Krasatelka.